Rudo Prekop reálovky. Cyklus reálovky je súborom fotografií, ktoré vznikajú podľa slov autora v teritóriu niekde medzi Prahou a Košicami, a to od roku 1989 až do súčasnosti. Fotografie sú voľne skladané podľa vizuálnej príbuznosti alebo podľa krajiny, ktorá je často periférna, neatraktívna, osamelá. Pre prekopové reálovky je typická tzv. Nenápadná situácia, postavená na banálnosti, všednosti, obyčajnosti. To, čo si väčšina z nás ani len nevšimne, alebo jednoducho nevníma, sa stáva centrom záujmu autora. Samozrejme, môžeme v takomto koncipovanom prístupe nachádzať východiská v surrealizme, ale z môjho pohľadu sú silnejšie väzby jednotlivých fotografií na landart, minimalizmus a koncept. Atmosférická premena krajiny alebo nepatrná zmena snímaného prostredia, ukázaná na dvoch záberoch toho istého, je ďalším možným prístupom autora. Už spomínaná nenápadná situácia je tak uplatniteľná nielen v prípade atmosférických premien krajiny, ale i v nachádzaní zátiší, ktoré autor voľne koncipuje a nazýva šedou scénou. Tieto autentické a autorom nachádzané zátišia banálnych predmetov, často odpadových materiálov, navodzujú atmosféru drobných skulpturálnych celkov. Je to poloha, ktorú by sme mohli charakterizovať slovným spojením všetko a nič, čo je jedna z možných súčasných tendencií vo fotografii, povedala o ňom kurátorka Bohunka Koklesová.